Sanel je totálny Patrik, keď bol dieťa, ale s výchovou, ktorú také dieťa potrebuje. A ja som hrozne vďačná za tú povahu, pretože je to absolútne, že taká čistá duša, ktorá extrémne potrebuje lásku, ale tým pádom, keď tú lásku dostáva v miere, ako ju potrebuje, on ju všade, kde chodí, rozdáva. Proste zbožňuje hudbu, skúma to, tanec, absolútne miluje. Takže toto si myslím, že je jeho silná stránka. A naopak, v čom má problém, je presne, že to písanie. On je ten typ človeka, ktorý, ale to je presne, to má po Paťovi, že jeho akože nerozhodíš, lebo jeho to nezaujíma. A môžeš na ňo rozprávať a ja vidím, že ako je tu schránka, ale absolútne tam není duch. Máme, že výpadok, keď chcem od neho niečo, čo on ako momentálne o to nemá záujem. Podľa mňa ja som tá prísnejšia a možno to je aj tým, že som s ním akože častejšie, ale Patrik ani neuznáva úplne, že prísne veci. Akože sám to tak povedal, že ak by bol ten chalan neposlušný a vidí, že ti ide skákať po hlave a vidí, že proste nerešpektuje ostatných ani nás, tak vtedy by pritvrdil, ale zatiaľ ako nebolo úplne, že prečo. Ak na niečom lípnem, tak to je to, aby bol vďačný, aby rešpektoval ľudí a aby proste vedel, čo ho robí šťastným. A toto je pre mňa také akože gro, pretože by som chcela hrozne predísť tomu, čo vidím, že sa u detí stáva. Že sa snažia, hlavne keď dojdú do školy, podobať na niekoho, kto je v tej triede cool a tak ďalej a stratia sa tam a vlastne nevedia, kým poriadne sú, preto radšej chcú byť niekým iným a podobať sa na niekoho iného. A to by som bola rada, keby som Sanelovi dala mu také zdravé sebavedomie, ale v tom, že viem, čo ma baví, viem, čo ma teší a nepotrebujem na to nikoho iného okrem svojho vedomia. Lebo to je akože strašne fajn. Dneska máme dalšího hosta ze zahraničí. Tentokrát ze Slovenska přijela krásná maminka 6letého Sanela, moderátorka Jasmína Alagič. Jasmíno, ahoj. Ahoj, to bolo krásne, také intro. Ahoj, a ďakujem za pozvanie. My děkujeme, že jsi dorazila, vítám samozřejmě naší Hero komunitu. Děkujeme, že jste s náma, že sdílíte. Prosím tě, je všední den dopoledne a já jsem se tě chtěla původně zeptat, kde je Sanel, když jsme tady. Nicméně Sanel je tu s námi, my jsme ho teda vyhnali o poschodí níž, ale přijel s tebou. Tak jak to? My to tak robíme, kde môže byť so mnou, tam so mnou je. Trávime spolu fakt, že všetok čas sa dá, lebo nám je tak dobre. Takže keď chodím takto na autočku do Prahy, tak on miluje Prahu. To by ma zabil, keby idem bez neho. A môžeme aspoň byť spolu, hráme sa hry, rozprávame sa v aute, potom si ideme niečo pozrieť. Keď dorobím, on ma takto počká, pekne dúfam, uvidíme za chvíľočku. A potom sa ideme pozrieť na trhy a tak ďalej, že sa to snažím kombinovať, aby som aj tú prácu si mohla urobiť, ale zároveň, aby som sa mohla venovať aj jemu. To znamená, že fakt jako na otočku autem Prahu, to je dost, ne? Kolik jste jeli, 5 hodin? Nie, 3 hodinky. 3 hodiny jste jeli? OK, takže 3 hodiny tam, 3 zpátky, jste v pohodě úplně. Úplne. Tým, že on je zvyknutý cestovať so mnou od malička a otáčame od jeho pár mesiacov Chorvátsko pravidelne, skoro fakt každý mesiac, tak Sanel je naučený byť v aute, vôbec mu to nevadí, miluje sa pozerať z okna, miluje si vyspevovať. Ja potom milujem dohovoriť moje hlave, nech skončí migréna. A potom mu dám tabletík a tak ďalej, takže tie cesty s ním dlhé, vďaka Pánu Bohu, sú super. A tým, že je zvyknutý a ja rovnako som mala veľmi podobné detstvo, tak nám to nerobí problém. A ty jsi říkala, že teda máte řidiče, s váma jede, že je super, že se nemusíš teda soustředit na jízdu a můžeš se věnovat jemu. Je to super, je to strašne veľká pomoc, hlavne preto, že samozrejme, že keď ideme na víkend do Prahy, tak idem sama, očoferujem to, ale keď ideme takto na otočku a je to presne napríklad deň ako tento, že 3 dní som poriadne nespala, lebo sme 3 dní teraz v kuse točili a bolo to také náročnejšie točenie, tak ja tým, že chcem, aby všetko bolo na 100% a hlavne tá bezpečnosť, tak ideme so šoférom a vzadu pekne my sa môžeme hrať, rozprávať, baviť a všetko je fajn. No a standardně jinak chodí do školky? Áno. A neměl už nastoupit do školy? Mohol, ale to bolo také, že vlastne on je koniec júla, takže už tak automaticky ti navrhnú odklad v škôlke, ale ja som ho dala aj na to preskúšanie, na tie testy, kde mi to bolo už iba potvrdené a sama som ten pocit mala, že chcem ešte to detstvo mu predlžiť týmto spôsobom a super.
To znamená, že stejný systém teda na Slovensku jako u nás, že můžeš si zvolit a máš ještě nějakou pedagogickou poradnu, kde ti jako poradí, nasměrujou. Presne. A co byly ty jako signály za tebe, že si věděla, že ještě třeba není úplně ready na školu? Je veľmi hravý, ale to si myslím, že sa s ním bude ťahať, ale nevedel udržať pozornosť. Obzvlášť na veci, ktoré ho až tak nezaujímajú. Keď mu začneš hovoriť o hudbe, tak akože on na teba bude pozerať jak na svätý obrázok aj hodinu, ale keď mu začneš hovoriť niečo o písmenkách, tak vieš, po 15 minútach spieval. A to si myslím, že úplne nebolo ešte dobré. Takže aj tým, že je taký hravý, práve kvôli tej pozornosti sme si povedali, že ten rok mu určite pomôže. A máš už jako vytipovaný, kam pôjde do školy? To práve, že nemám. Toto je obdobie, kedy chodíme na dni otvorených dverí škôl, ktoré ma zaujali. Takže už si tak nejak robíme prieskum toho, čo ma zaujalo a teraz sa môžem o tom dozvedieť viacej. Takže neviem, ešte stále je to také rozhodovanie a stále prichádza do úvahy aj homeschooling, takže uvidíme. Takže ty by si byla za jako učit doma? Úplne v pohode. Ja by som ho teda neučila, lebo myslím si, že každý by mal robiť, čo vie a učenie teda asi nebude mojou silnou stránkou a chcela by som, aby to vzdelanie mal fakt, že dobré. A na toto si úplne, že netrúfam, ale zároveň mi ten homeschooling dá zmysel v tom, že eliminuješ čas, pretože vlastne, keď si 1 na 1 s učiteľom, je to oveľa efektívnejšie, ako keď ten učiteľ má v triede 25 detí a kým sa venuje tomu jednému z tej 45-minútovej hodiny, tak je to naozaj že strašne maličko. To znamená, že za tú jednu vyučovaciu hodinu dokáže oveľa efektívnejšie pracovať s jedným dieťaťom. Zároveň môžeš cestovať a žiješ taký akože slobodnejší život. Ale samozrejme sú tam úskalia toho sociálneho, že proste aby sa to dieťa socializovalo, lenže tým, že Sanel je non-stop s niekým, my sme stále s niekým, navštevuje už pravidelne niekoľko rokov krúžky, kde má svoju komunitu, okruh kamarátov, tak toto úplne ako problém nevidím. Musíme sa dať dokopy, že pre a proti. A myslím si, že ten homeschooling ani nie je, že pre všetky deti. A niekomu to robí dobre, lebo je proste taký, že treba mu to tak individuálnejšie k nemu pristupovať. A naopak poznám deti, ktoré práve kolektív motivuje a je jeho hnacím motorom, takže pre tie deti by homeschooling asi nebol. Takže závisí to aj od dieťaťa. A když bys ho neučila ty, tak jaký by byl systém, že byste si někoho najali jako učitele? Určite. Protože ani nevím, že takový systém třeba jde. Jakože nějakých jako individuálních učitelů. Ty vlastne, áno. Najmeš si učiteľa, ktorý ho bude učiť, potom myslím, že si zapísaný v nejakej škole, kde chodí na to preskúšavanie. Takže asi takouto formou by sme to riešili, ale hovorím, že je to veľmi ešte otvorené. Našla som aj fantastické školy, ktoré majú prístup, ktorý sa mi páči, a ktorý tak nejak akože uznávam a príde mi vhodný najmä aj pre ňoho. Takže je veľa dobrých škôl a teraz už iba, že čo bude asi také najlepšie pre nás hľadáme. Ty máš jaký zážitky ze základní školy třeba? Ja som milovala školu kvôli kolektívu. Ja som bola presne tento typ, ale zároveň nikdy som nebola, akože mňa škola otravovala, poviem ti na rovinu, ale takým spôsobom, že mňa nebavilo učiť sa. A mňa bavilo sa tam hrať s kamoškami a zažívať tam tie zážitky, ale ja som mala školu rada, ale kvôli kamošom. To my všichni. No a máš pocit, že třeba na Slovensku se nějak posouvá to školství? Protože já mám pocit, že v Česku se to hodně děje teď. Aj teraz u nás na Slovensku, aj tie nové reformy, zákony pre školy, ktoré vlastne pomaličky prichádzajú a dostávajú sa do štátnych škôl, sa mi veľmi páčia. Presne aj ten princíp tých úloh, čo som ja nikdy nechápala, že vlastne dojdeš z roboty do roboty, to akože to mi nedávalo absolútne zmysel. Videla som niekde taký krásny obrázok a bolo to, že tam boli zvieratka, rôzne druhy od vtáka, rybičku, medveďa, veveričku a za nimi bol strom a tam niekto hovoril, že proste, že akože najlepší je ten, ktorý vyleze na strom. Ale vieš, že a jak má ryba vyliezť na strom? Vieš čo myslím, že proste mne sa strašne páči systém toho, že každé dieťa je iné, každé dieťa má nejaké iné vlohy, samozrejme všeobecné vzdelanie by ti deti mali mať, ale nie sú všetky rovnaké, ani nezačínajú s rovnakým vedomostným fondom v sebe. A preto sa mi páči, keď ten učiteľ nie je taký, že ich bere tak roboticky, ale keď sa trošku akože môže prizerať na ich osobnosti individuálnejšie, samozrejme teraz netreba tie deti ofúkovať, hej, že ja som podľa mňa taký zdravý
stred. Medzi tým, že mať trošku aj individuálnejší prístup, možno trošku kamarádskejší prístup, ale zároveň musia tie deti mať nejaké hranice, musia mať nejakú zodpovednosť, takže ja som asi tento typ a mám pocit, že toto sa do tých škôl aj dostáva, že ich až tak už nezaťažujú moc a ten stres zo školy sa snaží byť asi menší vďaka učiteľom. A Sanel je jaký? Co si myslíš, že jsou, ty jsi zmiňovala hudbu teda, takže tam nějaký vlohy asi budou. No a to je presne to, že každé dieťa sa rodí s niečím iným, inými záujmami a preto im niektoré veci idú ťažšie, niektoré jednoduchšie. A Sanel on proste miluje hudbu. On proste absolútne zbožňuje hudbu. Teraz sa úplne čudoval šofér, že mu hovoril, že tak aké pesničky mu pustí a to bol Bobby Brown, Prince, Michael Jackson a tak ďalej. Takže to sú úplne to všetky 6-ročné deti nebaví takéto, ale on už od malička si išiel veľmi takú akože ťažšiu hudbu. Ťažšiu, no proste je už pre väčších. Jasne. A takže on proste zbožňuje hudbu, skúma to, tanec absolútne miluje. Takže toto si myslím, že je jeho silná stránka. A naopak, v čom má problém, je presne, že to písanie, udržať pozornosť vo veciach, ktoré ho nezaujímajú. Akože asi to má väčšina detí. Ale ono sa to že vraj aj tak volá, že ADD. To je opak ADHD. A ADD tak veľmi laicky znamená niečo ako, jak to slušne povedať? Můžeš neslušně u nás. Je to taký drobný mampičizmus. Mampičismus? Áno. Tak počkej, to je sice neslušně, to je v pohodě, ale já tomu nerozumím stejně. To znamená, že on akože jemu je jedno. Jo, že mám v piči. Úplne, jako, áno. Teď už som to pochopila. Mám Presne. pičismus. A to je vlastne ADD, že proste ako on je ten typ človeka, ktorý, ale to je presne to má po Paťovi, že jeho akože nerozhodíš, lebo jeho to nezaujíma. A môžeš na ňo rozprávať a ja vidím, že ako je tu schránka, ale absolútne tam není duch. No že výpadok, keď chcem od neho niečo, čo on ako momentálne o to nemá záujem. A veľmi pekne, lebo ja som to považovala, že ty si malý ignorant a ja ťa proste musím zmeniť. Jasne. Ale fakt mi to vysvetlili, že on to ako nerobí zámerne. On naozaj není ten typ neslušného chlapca, ktorý proste vedome ťa ignoruje, lebo si ťa neváži. Ale jednoducho ten mozog mu ako vypne a on zrazu sa zase stratí v tom svojom svete a rozmýšľa nad vecami, ktoré ho reálne zaujímajú a proste ten vonkajší zvuk už nedolieha. Chápu, jde to okolo. Áno, áno. Vidím, že vzor otce tam teda vidíš v tomhle. No oni majú absolútne identickú povahu. Sanel je totálny Patrik, keď bol dieťa, ale s výchovou, ktorú také dieťa potrebuje. A ja som hrozne vďačná za tú povahu, pretože je to absolútne, že taká čistá duša, ktorá extrémne potrebuje lásku, ale tým pádom, keď tú lásku dostáva v miere, ako ju potrebuje, on ju všade, kde chodí, rozdáva. A to sa mi strašne páči, ja to vo všeobecnosti mám rada na ľuďoch, keď sú to takí ľudia, ktorí ti prídu svietiť do života. A to mám rada, no. My jsme zmiňovali tvýho muže, kdo by nevěděl, to asi snad není možný, nicméně Patrik Vrbovský alias Rytmus. Tak ty si říkáš, že teda vidíš, že povahově to je teda, tam to je jasný, na koho je. No a co se týká výchovy, tak z vás dvou je někdo jako ten přísnej rodič, ten míň přísnej? Nebo pochopila jsem, jestli jede Patrik taky, jak se to říká, mám v pičizmus, tak Úplne. asi to nebude ten přísnej rodič. On vôbec nie je ten prísny, akože vďaka Bohu zatiaľ na Sanela ani nemusíme byť úplne prísni, lebo toto dieťa zatiaľ je veľký dar a je... K čomu by som to prirovnala? Ako keby si došla do autoškoly, vôbec nič nevieš o šoferovaní a oni ti dajú úplne že jednoduchý automat, ktorý proste, vieš, ešte aj autopilot. Vieš, že našťastie naozaj si veľmi vážim od Boha tento dar menom Sanel, ktorý je že extrémne jednoduchý na manuál. Vieš. Takže nebolo zatiaľ potrebné s ním robiť ani nejaké rázne veci, ale podľa mňa ja som tá prísnejšia. A možno to je aj tým, že som s ním akože častejšie, ale Patrik ani neuznáva úplne, že prísne veci. Akože sám to tak povedal, že ak by bol ten chalan neposlušný a vidíš, že ti ide skákať po hlave a vidíš, že proste nerešpektuje ostatných ani nás, tak vtedy by pritvrdil, ale zatiaľ ako nebolo úplne, že prečo. Jediné, čo on má, že naozaj mu musíš vec povedať aj 3-krát, aby akože sa k nemu dostala.
vtedy už ten hlas musíš akože zintenzívniť, ale to len preto, lebo on proste akože vtedy ťa zachytí, že aha, tu niekto rozpráva. Ale inak jsme zatiaľ nemuseli být nějakými velmi prísnými rodičmi. A co se týká nějaký výchovy, máš nějak v hlavě jako nastavený? Nebo zjišťuješ si někde, co nějak třeba... Zatím jsi teda asi nepotřebovala, protože jsi nebyla v nějaký úplně hraniční situaci. Vieš, čo mi veľmi akože pomohlo? Že ja som tak nejak, už keď som bola tehotná, ja som jednu knihu neprečítala, lebo som intuitívne tušila, že každé dieťa je iné, každý človek je iný, na každé dieťa podľa mňa funguje iný meter a každý rodič by sa mal napojiť na to dieťa a urobiť to tak, aby vám obidvom bolo dobre. Myslím si aj keď nemám viacej detí, ale ja mám deti mojich kamarátiek, aj moje sestry dieťa, to sú fakt jak moje a sme s nimi veľmi často. Moja sestra vlastne, veď oni u nás aj žili, keď bolo maličky a tak ďalej. Takže vidím, že nemôžeš jednu výchovu aplikovať rovnako na viacej duši. To proste akože nejako nevychádza. Takže ja som si už vtedy povedala, že ja sa proste napojím na neho a budem sa snažiť to robiť tak, ako to cítim voči nemu. A strašne dobre mi to vychádza. To znamená, že som doteraz ani nemusela nič nejako používať. A čo sa týka tej výchovy, ja nemám nejaké žiadne očakávania a mám pocit, že učíme sa navzájom, ale ak na niečom lípnem, tak to je to, aby bol vďačný, aby rešpektoval ľudí a aby proste vedel, čo ho robí šťastným. A toto je pre mňa také akože gro, pretože by som chcela hrozne predísť tomu, čo vidím, že sa u detí stáva, že sa snažia, hlavne keď dojdú do školy, podobať na niekoho, kto je v tej triede cool a tak ďalej a stratia sa tam a vlastne nevedia, kým poriadne sú, preto radšej chcú byť niekým iným a podobať sa na niekoho iného. A to by som bola rada, keby som Sanelovi dala mu také zdravé sebavedomie, ale v tom, že viem, čo ma baví, viem, čo ma teší a nepotrebujem na to nikoho iného okrem svojho vedomia. Lebo to je akože strašne fajn. A co se týká výchovy, jako třeba tebe a Patrika, měli jste ji podobnou? Nebo... My ako deti? No. Či sme mali podobnú výchovu? No. Vôbec nie. Nie, a preto hovorím, že ja si myslím, že by kopec takým tým ťažším veciam, ktoré sa s Patrikom ťahali, keď bol dospelý, predišiel, keby možno mal tú výchovu, ktorú potreboval v rámci toho, akým dieťaťom bol. Lebo sú deti, ktoré napríklad, že potrebujú menej pozornosti, ale aj preto, že oni to tak majú radi. Potom sú deti, ktoré vyslovene, že potrebujú tú lásku, lebo proste je to taký citlivý človečik a tak ďalej. A to trošku akože u Paťa asi absentovalo, ale hovorím, že to každé dieťa je iné, ale mám pocit, že akože nedostával úplne to, čo potreboval on ako dieťa. A ja som vždy mala všetko, akože to presne to, čo som potrebovala. Nemyslím tým, že rozmaznávaná, ale proste ja som mala rodičov, ktorí sa nám non-stop venovali, non-stop s nami chodili na krúžky, non-stop sme chodili na výlety, dovolenky, držali sme ako rodina spolu večere, oslavy, všetko, že ja som to mala trošku inak. Takže jedeš si spíš svůj styl. Úplne áno, pretože viem, ako šťastnou mňa to urobilo a Patrik má vlastne rovnaké nastavenie, že by toto hrozne chcel aj pre svoje dieťa, takže to bolo super, že my sme sa v tej výchove veľmi stretli. A pomáhají vám pro rodiče s hlídáním? Ježišmária, hlavne keď boli... Teraz už je to také, že minimálne, ale keď bol Sanel maličký a tej roboty bolo fakt, že veľa, tak vtedy veľmi pomáhali, najmä Paťová mama. To bolo úplne úžasné ju mať doma, lebo mohla som si odbehnúť, vrátiť sa. Ešte keď je taký maličký, nemôžeš ho všade toľko brať so sebou. Takže toto bolo úplne že perfektné. Moja mamina je totiž to vo Viedni, takže to bolo trošku komplikovanejšie. Ona ešte stále pracuje, takže tá zase cez víkendy mohla pomôcť. A potom sme si ešte urobili tretiu babku, čo je vlastne už úplne našou rodinou a tá tiež milovala Sanela. Takže toto bolo perfektné, že keď som potrebovala a nevedeli sme sklbiť to, že to mohol Paťo za mňa prevziať alebo naopak, tak tam tie babky boli a ja by som to každému chcela hrozne dopriať, aby tých starých rodičov do svojho života púšťali, pretože je to nesmierne dôležité aj pre deti a zároveň to fakt je strašně nápomocné. Takže když říkáš třetí babičku, tak jste měli nějakou chůvu, která se už zařadila úplně jako... To naozaj bola, že to bol, my ju poznáme strašne dlho, takže to je vlastne mojej kamarátky mamina. Naše mami sú kamošky a tak ďalej, to znamená, že ona je fakt, že jak rodina. A ona mi raz tak navrhla, že veď dobre, veď ty to máš na hodinku, veď nechaj mi Sanelka a veď potom sa vráť. Taký vzťah si vytvorili, že to je naozaj regulérna jeho ďalšia babka.
A ona ho aj tak bere, akože mal je úplne, že všetko pre ňu. A toto je na tom také krásne, že ja som aj presvedčená, že to vôbec nebolo o tom, že teraz akože odkladá, že niekto za teba vychováva tvoje dieťa, ale je to strašne nápomocné v situáciách, keď chceš aj robiť. Sú mami, ktoré nechcú robiť a je to absolútne v poriadku. Ja však som stále chcela mať aj taký akože aspoň kúsok, to sa nedalo robiť vôbec v takej miere, ako robím dnes, ale trošku, že odídeš za tým svojim životom, aby si sa v tom celom nestratila. A bolo to, že strašne dobré. Hrozne mi to pomohlo. Zbytek rozhovoru najdete na herohero.co/mámy sobě. Nebolo pár dní zle, potom to uťalo a nič mi nebolo. Odvtedy ja som aj v 9. mesiaci nevedela, že som tehotná. Proste, že vôbec. Takže rada by som teraz prihovorila sa k ženám, ktoré majú ťažké 6. nedelie, ale ja o tom hovno viem. Takže... A je to tu zás? A je to tu zás. Možno ja neviem, že pán Boh si povedal, že tá bude múdra, tá bude športová a henta bude šťastná. Takže asi som to tak... To bola tá tretia. To je dobrý los, podľa mňa. Je to najlepší los a navždy budem za to všetkým, čo mi to doprieli, vďačná. Jeho nedávame na sociálne siete a nejdeme z neho robiť nejakého slávneho človeka, lebo ja si myslím, že tú pozornosť ľudí si musíš zaslúžiť inak ako tým, že sa narodíš známym ľuďom. Ja naozaj som chcela 2 deti vo väčšom vekovom horizonte, pretože ja si chcem jedno vypapkať a potom si chcem druhé vypapkať bez toho, že by ma drblo. On mu tak pekne hovorí Paťo malému, že no tak niekto má maminku, ktorá hovorí takto a ty máš mamu, ktorá sem tam takto hovorí, ale že buď za to rád, lebo že to je jej temperament a tak, lebo naozaj, že pre mňa zvýšenie hlasu nie je agresia v tom, ako to ja mám. Celý život, aby veril v zázraky, to je môj cieľ. Možno, že aj to je akože taká jedna z hlavných misií mojej výchovy. Aj keď je život niekedy ťažší, ja si z toho zoberiem to, že OK, vyrieším tú ťažkú situáciu, alebo ak ju neviem vyriešiť, tak príjmem, spracujem, dovidenia. Keď aj sa schyluje k tomu, že sa niečo, ja neviem, že sa toho nakopí a tak ďalej, je super mať terapeuta. 3 mesiace sú dobré na to odlúčenie práve presne preto, jak si zareagoval, že vieš, že iné je to, keď si povieš, že na chvíľočku na víkend odídem, No jasne. to je strašne málo. Ty proste tie 3 mesiace, ty už reálne žiješ sám za seba bez toho druhého. A vtedy až vlastne pocítiš, že aký by to bol život bez. Ale my sme to nevydržali dlhšie ako mesiac.